H1.6 Dilema kontra HB. To je viera. Tak to počúvaj a pamätaj. Tak dávaj. Nie každá rieka do oceánu vteká. Takisto málo ktorá myšlienka človeka sa doslova oblieka. Veľká väčšina z nich vysychá, v prax sa mení už v tom samotnom pramení. A z toho mála, ktoré sa v realitu premení a dosiahne cieľ ani ne minimum. Odmení vlastného stvoriteľa, veľa takých období nastane, kedy ti neostane nič, iba nádej a viera. Ale bez čiernej nebola by biela. Rovnako ako si často vynesený vysoko, inokedy zhodený si nekonečne hlboko. Oko len za oko. Preto zahalí ma smútok, keď vidím ako ľahko ty stúpaš si do výšok a druhý dá všetko, aby dostal aspoň kúsok z toho, čo si od života obdržal darom, na ktorý iní veľmi tvrdo makajú. Vieru len strácajú, často aj padajú, ale vždy stávajú a stále ďalej hľadajú. Stále veria, že to, o čom snívajú, dostanú. A preto neprestanú, pokým nepristanú. Ať si to vezme. Cože? Chápeš to? Vieru nestrácajú, často aj padajú, ale vždy stávajú a stále ďalej hľadajú. Stále veria, že to, o čom snívajú, dostanú. A preto neprestanú, pokým nepristanú. Na samotnom vrchole tej najvyššej hory, z najhlbšej diery sa dostane len ten, ktorý verí. Preto vera s vierou mier na cieľ tak dlho stúpe, až kým nechytí sa neba. To, čo treba, je nebáť sa toho. Vysoko zdá sa to, ale s vierou dá sa to. A s vierou má sa to. Preto vera s vierou mier na cieľ tak dlho stúpe, až kým nechytí sa neba. To, čo treba, je nebáť sa toho. Vysoko zdá sa to, ale s vierou dá sa to. A s vierou má sa to. Preto vera s vierou mier na cieľ tak dlho stúpe, až kým nechytí sa neba. To, čo treba, je nebáť sa toho. Vysoko zdá sa to, ale s vierou dá sa to. A s vierou má sa to. Presne tak, presne tak, presne tak. Lebo s vierou sa to má a s vierou sa to dá. Druhá vlna mojej viery na vás teraz smierí a priplávala sem, aby zaplatala všetky tie diery, ktoré vytvorili tvory, ktorým hovorí sa ľudské bytosti. Súčasti hry, v ktorej život rozdáva nám možnosti, ale ne každému v rovnakej jakosti udalosti, ktoré sú prinášané dobou, stanú sa výhodou len keď budeš veriť a makať. Lebo keď chceš niečo mať, musíš predsa preto niečo vykonať. Nelen stáť a pozerať, ale vstať a do boja sa dať. Ty predsa vieš, že stačí iba veriť a všetko, čo chceš, dokážeš. Každý súboj vyhráš a získaš, čo pýtaš. No a tak si váš toho, čo dostávaš, lebo všetko to, o čo dnes ešte hráš. A čím tak ľahostajne pohrdaš, zajtra možno stratíš. Neskoro zistíš, čo si vlastne mal, čas už nevrátiš. Kocky sú hodené a karty máš rozdané.
A to ako v tejto hre obstojíš, záleží od všetkého, čo robíš a tvoríš. Za čím si stojíš a i do čoho sa bojíš, za čo plný strachu v duchu potichu sa modlíš, ale predovšetkým tým, v čo veríš. Preto vera s vierou mier na cieľ tak dlho stúpe, až kým nechytíš sa neba. To čo treba je nebáť sa toho, vysoko zdá sa to, ale s vierou dá sa to, a s vierou dá sa to. Raz, dva, tři, teď! Život rozdáva nám možnosti, ale ne každému v rovnakej jakosti udalosti, ktoré sú prinášané dobou, stanú sa výhodou len keď budeš veriť a makať. Lebo keď chceš niečo mať, musíš predsa preto niečo vykonať. Nelen stáť a pozerať, ale vstať a do boja sa dať. Ty predsa vieš, že stačí iba veriť a všetko čo chceš dokážeš. Každý súboj vyhráš a získaš čo pýtaš. No a tak si váš toho čo dostávaš, lebo všetko to o čo dnes ešte hráš. A čím tak ľahostajne pohrdaš, zajtra možno stratíš. Neskoro zistíš, čo si vlastne mal, čas už nevrátiš. Kocky sú hodené a karty máš rozdané. A to ako v tejto hre obstojíš, záleží od všetkého čo robíš a tvoríš. Za čím si stojíš a i do čoho sa bojíš, za čo plný strachu v duchu potichu sa modlíš, ale predovšetkým tým, v čo veríš. Preto vera s vierou mier na cieľ tak dlho stúpe, až kým nechytíš sa neba. To čo treba je nebáť sa toho, vysoko zdá sa to, ale s vierou dá sa to, a s vierou má sa to. Preto vera s vierou mier na cieľ tak dlho stúpe, až kým nechytíš sa neba. To čo treba je nebáť sa toho, vysoko zdá sa to, ale s vierou dá sa to, a s vierou má sa to. Preto vera s vierou mier na cieľ tak dlho stúpe, až kým nechytíš sa neba. To čo treba je nebáť sa toho, vysoko zdá sa to, ale s vierou dá sa to, a s vierou má sa to. Je to viera. Ako každá vec na svete klesá, ak nerastie na šťastie, ale ona vždy sa objaví práve tam, kde ju hľadáš. Ale iba v prípade, že žiadaš si niečo tak veľmi ako topiaci vzduch, vtedy otvára sa kruh a tvoj duch vystáva si most viery. Ty vtedy dostávaš tú možnosť premeniť akýkoľvek sen na skutočnosť. Správne namierená viera dokáže aj z ničoho všetko vyťažiť. Vtedy stačí si len predstaviť, tej predstave uveriť a tú svoju vieru skutkami aj podložiť. Snažíš sa žiť a každý deň byť stále lepším a lepším. A preto ja sa teším, keď vidím, že slabším niekto ruku podá, vlastnú vieru dodá. Pretože naozaj veľký človek je len ten, ktorý padá, aby druhý našiel čo hľadá. Pomoc je najväčšie, čo môžeš dať. Teraz ale ostal len stať a skús sa sám seba spýtať, koľko si bral a koľko dal, koľko si doposiaľ na svojej ceste ľudí rozosmial. Práve toto je tá dôležitá priorita života, a preto teraz hraj iba fér. Podľa pravidiel životných hier sa postupne ber do vyšších sfér, ale hlavne neustále ver. Neustále vera s vierou mier na cieľ tak dlho stúpe, až kým nechytíš sa neba. To čo treba je nebáť sa toho, vysoko zdá sa to, ale s vierou dá sa to, a s vierou má sa to. Tak teraz počúvaj ma, možno veľa vecí v živote stratíš, veľa sa nepodarí, možno zle bude, nebude vôbec nič. Ale vieru, ktorú máš, kamoš, tu môže zničiť len jeden. Si to ty, iba ty sám, ty sám.